Predstav si obrovský panelák menom Slovensko. Všetci v ňom bývame a každý deň sa v ňom odohráva malý zázrak spolupráce. Písatelia pravidiel, úplne hore sedia poslanci parlamentu, ráno otvoria hrubé knihy zákonov, do obeda pripisujú nové odseky, po obede sa hádajú a večer hlasujú, keď väčšina zvihne ruku. Zrodí sa nové pravidlo a vesí sa na nástenko pri výťahu. Všetko ostatné v dome sa riadi týmto domovým poriadkom. Stred, správca a jeho týmy, o poschodie nižšie sídli vláda. Premiér je hlavný správca, ministri sú vedúci remeselníkov, stavebníci, doprava, zdravotníci, učitelia, školstvo. Prezident býva v rohu chodby, víta hostí a sem tam kontroluje pečiatky. Úlohou tohto poschodia je premeniť suché články zákona na funkčné výťahy, teplú vodu a svietiace chodby. Prízemie sieň spravodlivosti, keď sa dva susedia pohádajú, zídu dole k súdom súdka. V talári otvorí tú istú knihu pravidiel a povie, kto má pravdu. Nepíše nové zákony, len dohliada, aby tie existujúce platili pre všetkých rovnako. Po verdikte zazvoní zvoncom a spor končí. Chodby policajný vrátnik, na chodbách tie polícia, pýta sa návštev, kam idú, dohliada, aby nikto nevykopol dvere ani nekradol schránky. Ak niečo vybočí z poriadku, vrátnik to zapíše a odprevadí previnilca k sudcovi. Pivnica, kontrolór účtovníctva, v súteréne sedí enku, listuje faktúry, porovnáva ceny a hľadá chýbajúce 5 centovky, zistí neporiadok, záklope správcovi a zverejní nález na nástenky, aby všetci videli, kde tiekli peniaze. Klubovňa ombudsman, vedľa práčovňa má kreslo ombudsman. Ak si niekto myslí, že s ním úrad zaobchádzal nespravodlivo, zaklope tu ombudsman, si vypočuje príbeh, napíše list správnym ľuďom a dozerá, aby odpovedali. Setting vchody samosprávy, každý vchod predstavuje obec či kraj, rozhoduje o maličkostiach, farbe zábratia, termíne výmeny žiaroviek, novom irisku. Pozná svojich susedov po mene, takže drobné problémy vyrieši skôr, než dorazia k hlavnému správcovi. Život v dome, keď všetky poschodia robia čo majú, výťahy jazdia na čas, pošta sa nestráca a ľudia sa usmievajú na susedov. Ak niekto zlyhá, písateľ napíše zlý zákon, správca míňa peniaze, sudca oddála alebo vrátnik nepodá hlásenie, reťaz praskne a v dome sa šíri nervozita. No každý z nás je nielen nájomník, ale spolumajiteľ. Môžeme čítať domový poriadok, pýtať sa správcu na faktúry, volať vrátnikovi pri probléme alebo zaklopať ombudsmanovi. Keď sa cítime utlačení, čím viac obyvateľov sa zaujíma, tým pevnejšie stoja múry paneláku a tým príjemnejšie sa v ňom žije. Tak funguje náš veľký štátny dom, jedna budova v mnoho poschodí a nekonečná spoločná zodpovednosť.